Každá škola sa snaží prezentovať nejakým spôsobom navonok. Ideálnou možnosťou je burza informácií, na ktorej Spojená škola Juraja Heniša je pravidelným účastníkom. Po prvýkrát sa konala v roku 2019 a keďže ju COVID na 2 roky zastavil, druhý ročník sa uskutočnil až v minulom školskom roku. Už tradične ju hostí športová hala Mír v Bardejove a jej cieľom je umožniť stredným školám Prešovského kraja prezentovať širokej verejnosti svoje zameranie, úspechy, ale aj vízie do budúcnosti. Začiatkom decembra minulého roku tu svoju prezentáciu po tretíkrát mala, samozrejme, aj Spojená škola Juraja Heniša. Prezentácia umožňuje deviatákom nielen spoznať pomocou robotov a simulátorov praktickú výučbu na odbornej škole, ale samozrejme aj všeobecnú na gymnáziu. Jedným z odborov, o ktoré je medzi deviatakmi najväčší záujem, je mechanik elektrotechnik. A o rok k nemu pribudne mladší súrodenec. Máme štvoročný odbor mechanik elektrotechnik, teraz v septembri otvárame trojročný odbor s tým, že bude bez maturitného listu. Pre študentov je atraktívny najmä praktickým vyučovaním vo vyšších ročníkoch. Štvoročný odbor má tú jednu výhodu, že prvý ročník chodia jeden deň na prax, v druhom ročníku 4 dní. Každá škola sa snaží prilákať čo najviac deviatakov, lebo najmä pre nich sú prezentácie určené. Že sa to Spojenej škole Juraja Heniša podarilo, dokazujú výpovede tých najpovolanejších. Som spokojný a asi mám aj vybratú školu už, na akú pôjdem, pretože sa mi veľmi zapáčila, takže asi mám aj vybraté. Myslíš nad štúdium na Spojenej škole Juraja Heniša? Áno, ma veľmi zaujímalo aj učiteľia, čo sú strašne príjemní. Okrem našej školy sa na burze nachádza aj množstvo iných stredných škôl nielen z Bardejova, ale aj z Prešova či Svidníka. Pre televíziu Gimoš, Alexandra Voľanská.